Sme bežné matky, ktoré spája nadšenie pre dobrovoľníctvo, turistiku a lásku k horám. Silvia je našou kamarátkou, vzorom s prezinou dušou. Spolu tvoríme veľa projektov, dobrých vecí a tak robíme svet aspoň trošku krajším. Rozhodli sme sa nominovať Silvinku, matku 4 detí, riaditeľku Centra voľného času, koordinátorku dobrovoľníkov a dobrovoľníčku samotnú. Ďakujeme vesmíru, že nám ju poslal sem do Senice, hoci je rodačka z Handlovej, ale zapadla sem vynikajúco a vytvorili sme rodinu. Silvia sa venuje deťom, mládeži, organizuje verejné podujatia v našom meste ako Mila pre mamu a vedie materské centrum Stonožkine slniečka. Silvinka je jednoducho recyklátor. Vezme staré, nepotrebné veci a premení ich na umelecké diela s deťmi v tvorivých dielničkách. Škaredé a ošarpané priestory prerobí na útulné materské centrum. Pochmúrnu náladu medzi sociálne slabšími ľuďmi zázrakom premení na úsmevné poobedie. Motivuje ufrflaných pubertiakov pomáhať iným. Má neskutočnú schopnosť ukázať ľuďom ich výnimočnosť, talent a motivovať ich napredovaniu. Nesnie nádej, že sa to dá aj tam, kde už tomu nikto neverí. Rozdáva samú seba už viac ako 25 rokov. Milá Silvinka, hovorí sa, že práca s ľuďmi je veľmi ťažká a práve preto máš jedno z najťažších povolaní. Aj napriek tomu vieš vyčarovať úsmev na tvári, dodať energiu a prinášaš do našich srdc lásku, ktorú sa snažíme posúvať ďalej. Pre dobrú vec vieš spojiť množstvo ľudí a dokonca aj v pubertálnom veku, ako to už spomenula Dominika. Vďaka tebe sme dostali nový vietor do života nielen my, ale aj mnohí iní. Neprestávaj robiť, čo robíš, stojíme pri tebe a sme ochotné zmeniť aj počasie, keď to bude treba. Máme ťa radi.